súpravy. Pripojte IV súpravu k infúznemu roztoku. 1, start. Pustite roztok až po koniec hadičky tak, aby nezostali bublinky v hadičke súpravy. Zastavte infúziu. Otvorte dvierka infúznej pumpy. Vložte hadičku IV súpravy do pumpy týmto spôsobom. Zatvorte dvierka pumpy. Zapnite pumpu stlačením tlačidla Power. Po zapnutí pumpy sa hneď dostanete do rýchlostného režimu. Nastavenie rýchlostného režimu. V prvej položke nastavíme rýchlosť na podanie infúzie. Vypočítava sa to na hodiny, to znamená, že keď napríklad potrebujete podať 1000 ml za 2 hodiny, nastavíme rýchlosť 500 ml za hodinu a P je objem, ktorý potrebujeme podať. Čiže tento požadovaný objem nastavíme na 1000. D objem, dodaný objem, znamená objem, ktorý sme už podali. Stlačením tlačidla Enter prejdeme na nastavenie tlaku. Túto hodnotu môžete stále nechať na hodnote 10. Následne stlačíme Štart. Podanie infúzie zastavíme pomocou tlačidla Pauza. Start. Dodatočne máte pribalenú túto tabuľku, kde máte rozrátané varianty podania rôzneho objemu. Start. Menu. Teraz si prejdeme položku menu. Do menu sa dostaneme tlačením tlačidla menu. Po stlačení sa nám ukážu 3 položky. Prvá položka rýchlostný režim, druhá kvapkací režim, tretia položka sú nastavenia. Ovládanie rýchlostného režimu máme na začiatku videa. Prejdeme na kvapkací režim. Tu namiesto rýchlosti nastavíme počet kvapiek za minútu. Aby sme mohli použiť tento režim, musíme pripojiť kvapkací senzor, ktorý sa napojí takto. Pripojíme senzor k IV súprave. Start. Po napojení senzoru musíme senzor zapnúť. Prejdeme do menu, nastavenia, preklikneme sa na položku kvapkací senzor, šípkami premeníme na pozíciu ZAP, čo znamená zapnuté. Vrátime sa do kvapkacieho režimu, nastavíme počet kvapiek za minútu, nastavíme objem, ktorý potrebujeme podať. Následne stlačíme Štart. Podanie roztoku zastavíme takisto ako pri rýchlostnom režime. Start. Teraz si prejdeme položku nastavenia. Stlačením tlačidla menu, šípkou smerom nadol, prejdeme k nastaveniam, následne stlačíme Enter. Pohyb medzi položkami nastavení robíme pomocou tlačidla Enter. Keď chceme nastaviť niektorú z položiek, tak stlačíme šípky smerom hore-dole, napríklad vypnúť, zapnúť kvapkací senzor alebo hlas alarmu. Prejdeme si všetky položky. Prvá je hlas tlačidiel, vypnúť, zapnúť, ďalej je hlas alarmu, ďalej výška tlaku, číslo lôžka pre nemocnice, ďalej rýchlosť bolusu. Keď stlačíme tlačidlo bolus, tak sa následne s takou rýchlosťou bude podávať infúzia.
Ďalej KVO znamená rýchlosť, ktorú ponechávame a chceme, aby sa neustále podávalo malé množstvo roztoku, napríklad pri ponechaní žilového prístupu. Ďalej LED display, vypnúť, zapnúť, ďalej úroveň podsvietenia, ďalej nastavenie nočného režimu. Tu si môžeme nastaviť tichší hlas alarmu, slabšie podsvietenie a čas, kedy tieto nastavenia budú aktívne. História infúzie, parametre IV súpravy. Túto funkciu vysvetlíme zvlášť vo videi kalibrácia IV súpravy. Ďalej nastavenie času, kvapkací senzor, vypnúť alebo zapnúť. Ďalej privolanie zdravotnej sestry, vypnúť, zapnúť pre nemocnice. Jazyk a nastavenia hesla. Aby sme uložili nastavenia, stlačíme tlačidlo menu a následne sa vrátime do menu. Najčastejšími chybami sú chyba kvapkania. Kvapkací senzor pri rýchlostnom režime nepoužívame. Táto chyba sa vyskytuje, keď máme zapnutý kvapkací senzor v nastaveniach, ale nepoužívame ho. Riešením je vypnúť kvapkací senzor v nastaveniach. Druhou najčastejšou chybou je oklúzia, to znamená, že niekde je prekážka. Aby sme našli príčinu tejto chyby, musíme zvlášť odskúšať IV súpravu, pustiť infúziu bez pripojenia ku žile. Keď sa bez napojenia do žily chyba oklúzia naďalej ukazuje, je nutné vymeniť IV súpravu. Keď sa bez napojenia do žily chyba oklúzia neukazuje, to znamená, že treba skontrolovať IV prístup, teda IV kanilu.